Ahojte, tentokrát sa stretávame po dvoch týždňoch, ako po obvyklom jednom a preberieme si spolu 49. a 50. týždeň zároveň. Ako už býva v našom videoblogu zvykom, v prvom rade si preberieme releasy, tentokrát za posledné 2 týždne. Vybrali sme pre vás tie najzaujímavejšie tituly, ktoré obdržali nasledovné hodnotenia. Toto boli posledné zaujímavé tituly tohto roka, poďme sa pozrieť na novinky. Ak ste fanúšikmi hry Dead Island od poľského štúdia Techland, pravdepodobne vás poteší správa, že na konzoli PlayStation 4 a Xbox One sa chystá remaster prvého dielu a jeho prídavku, čo prezradil holandský obchod Bart Smith. Nie je žiadnym tajomstvom, že japonská spoločnosť Nintendo plánuje nástupcu svojej aktuálnej konzoly Nintendo Wii U. V budúci rok by sme sa mali dočkať Nintendo s kódovým označením NX, a Nintendo hovorí, že by chcelo budúci rok dodať do obchodu 20 miliónov kusov. Dodávatelia súčiastok do tejto konzoly však hovoria, že Nintendo stihne vyexpedovať tak 10 až 12 miliónov kusov oproti predpokladom 20 miliónov kusov. Nintendo si zároveň patentoval nový gamepad, ktorý bude mať na svojej hornej strane čisto iba dotykovú plochu bez tlačidiel. Štúdio Warner Bros. Montreal pravdepodobne všetci poznáte vďaka titulu Batman Arkham Origins. Na verejnosť sa dostali informácie, že pripravujú ďalšie dve hry z DC Univerza. O aké pôjde zatiaľ nevieme, keď zistíme bližšie informácie, určite vás budeme informovať. Ak sa vám zapáčila prvá epizóda adventúry King's Quest, môžete sa začať tešiť. Epizóda 2 s názvom Rebel Without vyjde už 16. decembra tohto roku. Capcom pravdepodobne potešil fanúšikov série Resident Evil, nakoľko potvrdil, že Resident Evil 2, ktorý momentálne pripravujú, nebude remasterom, ale kompletným remakeom. V uplynulých dvoch týždňoch sme sa dozvedeli nové informácie o pokračovaní akčnej série Battlefield. V budúci rok by sme sa mali dočkať Battlefieldu 5 pod titulom Armageddon, ktorý by sa mal odohrávať v Japonsku. Vy sa zhostíte úlohy mladého japonského vojaka, ktorý sa bude cez vojnový konflikt musieť prebojovať domov za svojou rodinou a priateľom. Tim Schafer je hráčom známy predovšetkým vďaka kultovým adventúram z 90. rokov. Počas uplynulých dvoch týždňov predstavil pokračovanie plošinovky Psychonauts, ktorá pôjde potrebovať crowdfundingovú kampaň. Tentokrát však nepôjde na Kickstarter, ale na stránku FIK, kde si tvorcovia vybrali za úlohu vyzbierať 3,3 milióna dolárov. Po dvoch dňoch mali vyzbierané vyššie polovicu a za týždeň vyzbierali 2,5 milióna dolárov. Je teda jasné, že hra vznikne, uvidíme, kedy sa jej dočkáme. Ak Psychonauts 2 zaznamenajú veľký úspech, je veľmi pravdepodobné, že sa dočkáme aj pokračovania hry Brutal Legend. Prednedávno sme vám na našej stránke priniesli informácie o remakeu hry System Shock. Bavili sme sa o ňom aj v našom videoblogu a tento týždeň sa dostali na povrch informácie, že sa pripravuje plnohodnotné pokračovanie System Shock 3. Hlava vývoja System Shocku 2, Ken Levine, sa vyjadril, že na System Shocku 3 nepracuje. Uvidíme, či to titul neuškodí, ale pravdepodobne asi áno. O pokračovaní Half-Life 2 sa hovorí už dlhé roky. Najskôr mala vysť epizóda 3, potom kompletne nové pokračovanie. Čo sa však doteraz nevedelo je, že Valve spolu s Arkane Studios pripravovali aj epizódu 4, ktorá sa mohla odohrávať späť v Ravenholme. Tento týždeň sa na verejnosť dostali obrázky a video, ktoré si budete môcť pozrieť vďaka odkazu, ktoré nájdete pod našim videom. Z našich videoblogov to pravdepodobne na tento rok bolo všetko. Ja vám za celú našu redakciu prajem krásne Vianoce, prežite ich v pokoji, a spoločnosti dobrých hier. Uvidíme sa opäť budúci rok, zatiaľ sa majte pekne.